Ahoj, konečne dorazili na náš trh dlho očakávané nové vlasce od firmy Giants Fishing s názvom Super Power Clear. Už ako názov napoveda, jedná sa o číre vlasce, ktoré sú vyrobené v Japonsku. Super Power Clear je najlepšia japonská kvalita s extrémne vysokou množstvosťou v uzle, o čom sme sa v minulosti už pri prvých testoch presvedčili. Vlasec má úplne malú pamäť a na dotyk je úplne jemný. Vyrába sa v dvoch návinoch 1000 metrov v priemeroch 0,28, 30 a 0,35 mm a následne v 300 metrových baleniach v hrúbke od 0,16 až po 0,30 mm. Priatelia, ak hľadáte fakt perfektný vlasec za dobré peniaze, siahnite po Giants Fishing Super Power Clear. Majte sa, nech sa vám darí, ahoj.